kreslo Delfin GS je najnižšou radou. Je to veľmi jednoduchá stolička, výborne sa s ňou manipuluje, je vhodná aj na feeder, keďže je nízka. Systém vysúvania nožičiek je úplne jednoduchý, stačí len zatlačiť. Stolička sa jednoducho balí. Je veľmi praktická na prenos. Polovanie kresla je veľmi jednoduché a praktické. Najprv si sadneme na kreslo, povolíme jeden klip, druhý klip a teraz podvihnutím operadiel si polohujeme sklon. Keď si vyberieme vhodnú polohu, klipy opäť uzavrieme a je hotovo. Vysúvanie nožičiek funguje po otvorením klipu. Je to veľmi jednoduché. V zadnej časti kresla RS sa nachádza zips, v ktorom sú vložené dva ohrievače. Tieto ohrievače vám spríjemnia rybačku v chladných mesiacoch. Je najvyššou radou, má veľmi robustnú konštrukciu, hrubú látku. Kreslo má 3 základné polohy sklonu. Šesťnohové lehátko Delfin ST6 má veľmi masívnu konštrukciu, hrubú matrac, v strede potiahnutú flísom, je dostatočne pevné. Každá nožička sa dá zvlášť nastavovať a má veľmi jednoduché skladanie. Zložené a rozložené je za pár sekúnd. Spacák Delfin Patriot je uložený v praktickej prenosnej taške. Na spodnej časti spacáku sa nachádza upínací popruh, ktorý sa dáva zo spodu látka. Slúži na to, aby sa nám spacák nezošuchoval. Sú dva návleky, ktoré natiahneme na jednu časť lehátka, na druhú časť. Taktiež slúžia na to, aby sa nám spacák nepohyboval. Zips je prekrytý ešte suchým zipsom, aby sa nám neotváral. Takto ho dať. Tripod Static Brown má nastavovateľné nožičky, po otočením sa zafixujú. V strede sa dá rozťahovať. Rýchlo upínákmi sa povolí, dá sa nastaviť sklon udíc. Keď si povolíme klipy, dajú sa ešte nastaviť hrázdy. Stojanu je aj táto prepravná taška. V tomto púzdre sa nachádza
podložka pod kapra Delfin Smartback. Ukážeme si, ako sa rozkladá. V úzdre sa nachádza madrac. A samostatná podložka. Tá sa veľmi jednoducho rozbalí jedným ťahom. Na spodku je sieťka, ktorá sa dá využiť tak, že keď si ju dáme do vody, rybu, tak sa vlastne nabere krásne cez dnu voda. Madrac vložíme donútra. A podložku si uchytíme 2 kolíkmi. Podložka má aj uši, takže sa dá využiť aj na váženie. Skladanie je veľmi jednoduché. Vyberieme si znútra madrac, dáme ho na opačnú stranu. Podložku takto skrútime a je zložená. Zasunieme ju na spodnú časť madraca. Potom prehneme a vložíme do púzdra. Manipulácia je praktická a veľmi jednoduchá. Prvá taška je vlastne ochranná, je to ako kryt na vijáku. Úzdro je poostrované, mekučké. Úchytky oprúcu z neoprénu, úplne jednoducho. Takže je určené predovšetkým na olova. Tu máme stredný organizér. Kde si môžeme pokladať háčiky. Takisto všetko, čo rybár potrebuje. Ďalšia taška už je väčšia, je to termotaška, takže dajú sa v nej preplňovať buď návnady, boilies alebo aj živá potrava, ako komu vyhovuje, takisto jedlo alebo nápoje. Po bokoch sú ešte sieťky, do ktorých sa takisto dajú vkladať veci, a má popruh, ktorý sa dá prehodiť cez rameno. Toto je najväčšia taška rady Smartback. Na vrchu sa nachádza odopínateľný stolík, ktorý slúži či už na prípravu nadväzcov alebo hoci čoho iného. Dá sa krásne takto odopnúť a dá sa s ním pekne pracovať. Taška je celá poostrovaná a znústra je vystúžená, takže nepadá dole.
bokoch sú 3 samostatné úzdra na veci. Takisto sa v nich dá všetko prepravovať, či už oblečenie, alebo všetky potrebné veci k rybolovu. Taška má veľký popruh, takže sa dá niesť buď na pleci, alebo sa dá pekne chytiť takto do ruky. Privlačová taška Delfin Smartback. Z boku tašky sú dve vrecká, ktoré využijeme buď na samostatné malé krabičky alebo na náhradné cievky, na vlasce, na šnúry, hocičo, čo vlastne rybár potrebuje. Na bokoch sú ešte sieťky, ktoré nám vrecko ešte rozšíria. Vrch je presvitný. Vo vnútri tašky sa nachádzajú 4 boxy, do ktorých si všetko pohodlné uložíme. Taška má prakticky kruh cez rameno, ktorý sa dá nastavovať.